Obyvatelia Žarnovice si už zvykli na nový druh možnosti výmeny oblečenia, obuvy, ale aj doplnkov. Ďalší ročník tzv. Svepu sa konal v piatok v kultúrnom dome. Počas 4 hodín mohli nosiť svoje staršie jarné a letné oblečenie, ktoré už nepoužívajú, a vymeniť to za iné. Kritériá boli jednoduché, do 10 kusov, nepoškodené, ešte nositeľné. Počas týchto 4 hodín tak donieslo 35 ľudí nejaké svoje nepotrebné veci a každý z nich si zase v priemere odniesol 5 kusov iného oblečenia alebo doplnkov. Celkovo sa na túto akciu prišlo pozrieť okolo 60 ľudí. Oblečenie, ktoré si nikto nezobral, rozdelí a posunie terén sociálna pracovníčka mesta sociálne slabším rodinám v Žarnovici, prípadne ešte zostanú na výmenu do ďalšej takejto akcie. Tá sa najbližšie pripravuje na jeseň tohto roku.